Prvú májovú nedeľu bolo v centre Pezinka rušno. Konali sa tu totiž oslavy svätého Floriána, ktorý je známy ako patron hasičov. Podujatie zorganizovali už tradične okresné riaditeľstvo hasičského a záchranného zboru v Pezinku v spolupráci s dobrovoľným hasičským zborom a mestom Pezinok. Tohtoročné floriánske oslavy odštartovali tradičným slávnostným sprievodom zo Zámockého parku. Hasiči položili veniec k soche svojho patróna, ktorá sa nachádza na budove starej požiarnej zbrojnice na Mladoboleslavskej ulici. Potom už nasledovali ukážky práce hasičov a záchranárov na Radničnom námestí. Na zemi sú prijaté nožnice uložené. Tam vidíte, že nie je to také jednoduché. Ten ohon je pomerne silný a musí pokryť vlastne celú plochu tej KDH-ovej kapalne, aby sa mu podarilo onaj zásah. Prítomní mohli vidieť zásahy pri dopravnej nehode, požiari či ekologickej havárii. Pezinčanom sme pripravili jednu zaujímavú ukážku. Je to plynový sporák, na ktorým si gazdina zabudne olej, ktorý sa aj chytí horieť, a ukážeme dva spôsoby hasenia. To znamená, ten jeden správny, mokrou utierkou a mokrým utierákom, a ten druhý nesprávny. Obyčajná voda. Vidíte, to spraví deci vody. Ukážeme aj praktické veci nejaké a skúste pozrieť, ako to vyzerá, keď nedáme pozor, chytí sa nám olej horieť na šporáku, čo treba robiť. Na floriánskych oslavách prezentovali svoju činnosť nielen profesionáli, ale aj pezinskí dobrovoľní hasiči. Predovšetkým deti, ktoré predviedli požiarny útok. Keď sa pospája hadicové vedenie, to sa môžete vedenie útoky. A tu máme už zostrekne, vidíte, mládež si vychováme, samozrejme, je to naša budúcnosť, ako ste povedali. Takže čo týka tréningov, tak trénujeme dvakrát týždenne, útorky a štvrtky. To znamená, najprv trénujú malé deti od 4. alebo od pol 5. a po nej trénujú potom dospelí. Deti máme od 4-5 rokov, staršie deti a viac. Je to veľmi zaujímavé, sú tam nielen tento útok, ako sme mohli tuto vidieť, ale je tam aj povedzme viazanie uzlov, štafeta sa beha, rôzne ďalšie aktivity, ktoré tie deti, ktorí môžeme vyplniť ich voľný čas. Je to na zabezpečnom území, vlastne na cvičisku profesionálneho hasičského zboru. Už po druhýkrát sa predstavili Pezinčanom na námestí aj záchranárske psy Bratislavskej kinologickej brigády, ktoré predviedli ukážky poslušnosti a odvahy, ako aj vyhľadávanie osôb. My sme tu dnes ukázali tri rôzne plemená. Mali sme tu labradorského retrievera, border collieu a veľkého bradáča. Ale to nie je všetko. Samozrejme, tých plemien je veľké množstvo a ako záchranársky pes sa uchytí v podstate akékoľvek plemeno, pretože pri tej záchranárčine psíky používajú nos. Predovšetkým je to teda vyhľadanie osôb, ktoré sa stratili v lese alebo teda v lesných porastoch. Sú to osoby, ktoré sa nevedia sami dostať, to znamená, buď sú v bezvedomí, sú zranené alebo nejakým spôsobom dezorientované. No a potom samozrejme osoby, ktoré uviazli v budovách poškodených po napríklad zemetrasení alebo výbuchu plynu. Práca hasičov a záchranárov je náročná a veľakrát ide pri záchrane života niekedy skutočne o minúty. Ten časový limit, dá sa povedať, že koľko kilometrov, tak toľko minút, plus nejaká minúta, je to jedna minúta na opustenie hasičskej stanice. Či keď mám vzdialenú nehodu alebo vymerenú udalosť 15 kilometrov, tak to je 15 minút, plus jedna minúta na výjazd, čiže za 16 minút, dá sa povedať, že hasiči pilnujú na mieste. V rámci nášho okresu povedal by som, že veľmi dobre funguje integrovaný záchranný systém, to znamená tie tri základné zložky, to sú zdravotníci, polícia a hasiči. Čiže pomáhame a vieme zasiahnuť a vieme pomôcť spoluobčanovi v núdzi. V nedeľu sa na Radničnom námestí prezentovali aj príslušníci mestskej polície Pezinok, ktorí predviedli ukážky sebaobrany, ako aj zneškodnenie útočníka. Deti si mohli vyskúšať hasenie a zlaňovanie. O dobrú náladu sa postarala oldtimová skupina Funny Fellows.